Takže čaute, zdravím vás u ďalšieho tutoriálu, v ktorom si ukážeme niečo o editovacom programe. Je to Camtasia Studio. Tento program slúži na editáciu alebo na úpravu svojho videa, ktoré natočíte. Samozrejme, tento program obsahuje aj nahrávanie alebo record kamera, že vás natáča. Je to podobné. Lepšie si stiahnuť facecam alebo také niečo, že proste, že... Dobre, teraz mohli ste si aj všimnúť, že to natáčame na inakšom zariadení, natáčam to na svojom notebooku, je tam inakší Windows, ale to vám teraz hovoriť nejdem, to si povieme inokedy, takže poďme si pozrieť, ako to takú Camtasiu stiahnuť. Takže dáte si Google, dáte si Camtasia Studio. Dáte si Camtasia Studio, tam máte TechSmith, kliknete na to a zobrazí sa vám tu toto. Keď chcete si ten program iba vyskúšať, tak je to na 30 dní zadarmo. Samozrejme je tu len polovičná verzia, ale keď ju chcete mať úplne navždy, no tak si kúpte buď na počítač alebo na Mac. Teraz si poviem ukázať tú Camtasiu, čiže ja ju tu už mám otvorenú, takže tento program je na editáciu alebo na úpravu videa alebo dodania nejakých dodatkov alebo tak. Takže poďme si niečo ukázať. Dobre, takže keď chcete nejaké médiá dať, tak dáte import media, rozkliknite si toto a tu máte import from Google Drive alebo My Places. Ale ja si to dávam z počítača alebo z čoho vlastne chcete, no tak si to dajte import media a vyberte si, aké tam chcete video, ktoré máte v počítači a ktoré chcete editovať. Čiže dám si... No tak dám toto. Som natáčal jedno video z jednej hry. Takže premiestnite si to tu. Toto, keď si to tak posúvate, to je napríklad na to, že to video sa spustí napríklad 10 sekúnd po, hej, čiže si to ideme vyskúšať, dali sme to 10 sekúnd, rozdiel a spustíme to. Takže vidíte, video ešte stále nejde, ale v tej 10 sekunde sa to spustí. Čiže... Čaute u ďalšieho let's playa a dneska by som vám chcel... Takže... keď to dáte úplne tak sa vám to video hneď spustí. Potom môžete si pridať druhý track, že track 2. To slúži napríklad na pridanie nejakej hudby. Napríklad dám si import media, dám si hudba. Mám tu pesničku Kádriu, takže keď si ju tam vložíte takto, no tak vidíte, že vám to ide. Keď chcete, aby vám nebolo počuť hru, ale iba tú pesničku, tak si kliknete na audio a tu máte túto líniu, ako to chcete nahlas. Čiže potom to iba takto stiahnete úplne dole na nulu. Keď chcete mať hru hlasnejšie, no tak toto dáte buď nižšie, alebo toto dáte úplne na maximum. Čiže keď chcete niečo odstrániť buď pravým a dáte delete, alebo prosím na to kliknete a dáte delete na klávesnici. Potom čo si tu ukážeme je napríklad callouts, to sú napríklad niečo takéto, že proste dáte si to a keď chcete napríklad predeliť, alebo nie že predeliť, ale proste keď chcete niečo urobiť, no tak alebo máte nejaký dodatok k videu, no tak si to vlastne prenesiete takto, úplne na koniec videa, dáte si to za to a tu môžete, tu je napísané, že koľko to má asi trvať sekúnd, tak dajme tomu, že 5 sekúnd a tu môžete napísať text písmom, ktorým chcete, alebo veľkosťou písma, alebo farbou písma, dáme si zelenú, dáme tam Camtasia Studio 8. Čiže keď si tam dáte Camtasia Studio 8 a add cloud,
Takže to budete mať nie tu. Proste záleží na vás, kde to chcete mať. Či to chcete mať takto, že vám to... Môžete si to takto potom premiesniť. Takto hoci, kde si to môžete dať. Môžete si to zväčšiť. Ale ja si to dám napríklad teraz nakoniec a urobím to tak, že si to takto popresúvam. Popresúvam to až nakoniec. Aha, tam to už vlastne je, čiže to vám automaticky pridá, len vám to ešte dá jedno, čiže kliknite si tu, nech sa vám toto dá tu. Super, čaute. Ako môžete vidieť, nabehlo to tu Camtasia Studio 8. Keď to chcete úplne na veľkú obrazovku, stačí to si iba takto roztiahnuť úplne do tých krajov a potom už len určiť veľkosť písma, aby ste to mali podľa toho, čiže napríklad skopírujeme si toto a dáme to do veľkosti napríklad 72, hej, Camtasia Studio, čiže to potom budete mať takéto veľké. Poďme na to Transitions, to je vlastne ako sa vaše video môže začať, čiže napríklad pozrite, dáme glow, dáte glow a to glow je vlastne ako to video začne, čiže takto. Čaute u ďalšieho let's playa že sa vám to tak dneska by som vám rozsvietí. Alebo page turn, čiže toto si dajte preč, toto glow, neviem ako dám, počkaj, glow, delete. Dáme napríklad toto page turn, dáme to tu a tak záleží aké dlhé to chcete mať, čiže dáme si to odznova. Čaute u ďalšieho let's playa a dneska by som vám chcel ukázať. Sú to efekty, ktoré umožňujú, že ako má vaše video začať alebo skončiť alebo také proste. Potom si tu nájdeme cursor effects, to som ešte neskúšal. Visual properties, to je veľkosť tohto, ale môžete si to nastaviť aj podľa tohto. Keď chcete renderovať video, no ale to si ukážeme ešte až potom, tu je napríklad record kamera, je to na zachytávanie vašej tváre, potom captions, to sú asi titulky, hej, to sú titulky. A kliknete takto, čiže na videu sa pozdravujem, čaute, zdravím vás u ďalšieho let's playa, čiže hi, ale napíšeme, že Camtasia Studio, čiže vám to tu napíše titulky. Môžete si vybrať, akú chcete veľkosť, či takúto, alebo aké chcete písmo, napríklad dajme tomu takéto, záleží na vás, čo si vyberiete. Keď máte už svoje video hotové a neviete, ako si ho uložiť, no tak proste dáte Produce and Share, vyberiete si toto, buď si chcete Custom Production Settings, alebo si dáte proste len Share, a keď to chcete rovno na YouTube dať, tak dáte buď toto, alebo keď to chcete dať cez Google Drive, alebo tak. Ja si dávam toto MP4 only up to 1080p alebo 720p, záleží na vás. Vyberiem si napríklad toto a dáte ďalej. A samozrejme musíte, počkaj, čo? Potom si to pomenujete, napríklad dám to, že Camtasia Studio Tutorial, hej, dám si to takto, dáte, kde to chcete uložiť, ja to mám na pracovnú plochu, čiže desktop, dáte dokončiť a video sa vám začne renderovať. Rýchlosť renderovania záleží hlavne od zložitosti projektu, čiže ak budete mať dosť zložité video v tom, alebo veľa prídavných vecí, no tak na to bude trošku pomalšie. Čiže
A takto budete proste čakať, až dokým vám to video nenarenderuje. Čiže dúfam, že vám to video pomohlo. Ak sa vám hlavne aj páčilo, dajte like. Ak sa vám veľmi páčilo, ak chcete ma podporiť v ďalších videách, dajte odber. Kľudne sa pýtajte ohľadne nových videí. Kľudne mi môžete napísať, aké video by ste chceli ohľadne čoho, ja vám to kľudne natočím, takže čaute.